Skloňme sa v tejto chvíli pred našim Pánom a stížme svoje srdcia k modlitbe. Milosrdný, verný, mocný a na veky živý náš drahý Spasiteľu, Pane Ježišu Kriste. Prichádzame k Tebe na začiatku tohoto pôstneho obdobia a ďakujeme Ti za Tvoju prítomnosť skrze Tvojho ducha, v Tvojom slove, v dároch Svätého stola. Potrebujeme ťa. Si to jedine ty, kto môže zmeniť náš život, naše srdce, tak aby sme mali a prežívali skutočný pokoj, radosť a opravdové šťastie, ktoré nie je závislé na prchavých okamihoch, ani na mienke druhých ľudí, či na všetkom tom pominuteľnom, čo ponúka tento svet. Prišiel si a bojoval si so silami zla, aby si nám ukázal, kde a v čom šťastie ľudského života. Vedel si, že Otec ťa miluje, a preto si mu dôveroval. Bol mu poslušný a odovzdaný do jeho vôle. A tak si žil pravý život, ktorý ani smrť nemôže zničiť. Pane, nauč to aj nás. Daj, nech sa v tomto pôstnom období viac priblížime ku Tvojmu srdcu. Nech sa naučíme viac spoliehať na Teba ako na seba. Nech túžime viac byť Tvojou radosťou a nech viac túžime po tom, čo je večné, ako po tom, čo je pominuteľné, ale na chvíľu. Posilňuj nás v našom duchovnom zápase a pomôž nám zbavovať sa všetkého, čo nám bráni viac ťa milovať a viac ti dôverovať. A daj, nech viac chápeme a milujeme i svojich blížnych a sme pre nich oporou a pomocou. Zmiluj sa nad nami. Premieňaj naše srdce mocou svojho Svätého Ducha ku svojmu obrazu. A veľmi nám požehnaj celé toto pôstne obdobie i túto bohoslúžbu. Lebo Tebe, Bože, spolu s Duchom Svätým patrí všetká moc, úcta a sláva na veky vekov. Amen. Drahí bratia a sestry, vypočujme v túto prvú pôstnu nedeľu zvesť Svätého písma, tak ako v prvom čítaní ku nám zaznieje z listu apoštola Pavla Rimanom z kapitoly 5., kde od 12. verša čítame tieto slová. Skrze jednoho človeka totiž vešel do sveta hřích a skrze hřích smrt. A tak smrt zasáhla všechny, protože všichni zřešili. Hřích byl ve světě už před zákonem, ač se hřích nezapočítává, pokud není zákon. Smrt však vládla od Adama až po Mojžíše i nad těmi, kdo hřešili jiným způsobem než Adam. On je protějšek toho, který měl přijít. Z milosti tomu však není tak, jako s proviněním. Proviněním toho jediného, totiž Adama, mnozí propadli smrti. Oč spíše zahrnula mnohé Boží milost, milost darovaná v jediném člověku Ježíši Kristu.
A s darem milosti tomu není jako z následky toho, že jeden zřešil. Soud nad jedním proviněním vedl k odsouzení, kdežto milost po mnohých proviněních vede k ospravedlnění. Jestliže proviněním Adamovým smrt se zmocnila vlády skrze jednoho člověka, tím spíše ti, kteří přijímají hojnost milosti a darované spravedlnosti, budou vládnout v životě věčném skrze jednoho jediného Ježíše Krista. A tak tedy, jako jediné provinění přineslo odsouzení všem, tak i jediný čin spravedlnosti přinesl všem ospravedlnění a život. Jako se neposlušnosti jednoho člověka mnozí stali hříšníky, tak zase poslušnosti jednoho jediného mnozí se stanou spravedlivými. Blahoslavený je každý, kto počúva Božie slovo a kto ho aj zachováva vo svojom živote. Amen. Môžeme sa posadiť a pokračujme spevom piesne s dodatkou číslo 680. Drahí bratia a sestry, vypočujeme v tejto chvíli slova dnešného svätého evangelia, ktoré sú určené práve na túto dnešnú prvú pôstnu nedeľu a nachádzame ich zapísané v evangeliu Matúšovom v kapitole 4,
kde od verša 1. čítame tieto slova o Ježišovom pokúšaní na púšti. Vtedy bol Ježiš zavedený hore na púšť od ducha, aby bol pokúšaný od diabla. A keď sa bol postil 40 dní a 40 nocí, napokon zlačnel. A pristúpiac k nemu pokúšiteľ riekol mu: Ak si syn Boží, povedz, aby sa tieto kamene stali chlebami. A on odpovedajúc riekol: Je napísané, človek nebude žiť na samom chlebe, ale na každom slove, ktoré vychádza skrze ústa Božie. Vtedy ho pojal diabol do svätého mesta a postavil ho navrch na krídlo chrámu a povedal mu: Ak si syn Boží, hoď sa dolu, veď je napísané, že svojim anielom prikáže o tebe a vezmu ťa na ruky, aby si neuderil svoje nohy o kameň. A Ježiš mu riekol: Zase je napísané, nebudeš pokúšať pána svojho Boha. Opäť ho pojal diabol na vrch veľmi vysoký a ukázal mu všetky kráľovstvá sveta a ich slávu a povedal mu: Toto všetko ti dám, ak padneš a pokloníš sa mi. Vtedy mu povedal Ježiš: Odídi, satane, lebo je napísané, pánovi svojmu Bohu sa budeš kláňať a jemu samému budeš svetoslúžiť. Vtedy ho opustil diabol a hľa anieli pristúpili a posluhovali mu. Toľko je slov svätého evangelia. Môžete sa posadiť. Drahí bratia a sestry, pokušenia poznáme všetci. A vždycky je to diabol, kto nás pokúša, a nie Boh. Boh nám dáva silu, dvíha nás, keď padáme. Ale diabol, ten sa snaží nás zničiť. A všetkými svojimi pokušeniami od počiatku sveta, od Adama a Evy až doteraz, usiluje vlastne stále o to jedno jediné, aby sme prestali Bohu dôverovať. Aby sme vzali život do svojich rúk. Aby sme Boha nechali stáť bokom. Aby sme sa od Neho oddelili. A tak strátili istotu Jeho lásky a spoločenstva s Ním. O to ten zlý usiluje. Lebo on veľmi dobre vie, že ak sme s Bohom, tak sme silní. Ale bez neho sa automaticky stávame korisťou nášho nepriateľa. Ale ak sme s Bohom, on nám dá silu zvládnuť všetko. S ním sa dá prejsť aj púšťou. Bez neho však nemáme šancu. To, čo je teda podstatné pre náš život, čo rozhoduje o tom, či zvíťazíme alebo padneme, to nie je to, či je tá moja cesta posiatá rúžami alebo trním, ale to, čo rozhoduje, je to, či tou cestou idem s Bohom, alebo sám. Ak človek ide sám, ak Boha nepotrebuje a odsúva ho nabok, ak berie život do svojich rúk a spolieha na svoje sily, tak zaručene prehrá.
Nebo ako píše apoštol Pavol Peter, že diabol obchádza ako revúci lev a hľada, koho by zožral. A ak my sme sami, bez Boha, tak sme pre neho veľmi ľahká korisť. Proti nemu nemáme šancu. On je totiž o mnoho chytrejší a mocnejší ako my. Ale ak ideme s Bohom, pod jeho vedením, tak určite zvíťazíme. A to už je potom jedno, akou cestou nás Boh vedie. To už nechajme na ňom. On vie lepšie ako my, čo je pre nás dobré. Dôležité je, aby sme sa ním nechali viesť. A on nás prevedie i tou púšťou, ak bude treba. To znamená i tými obdobiami strádania, úzkosti, strachu, i nemoci, i smrti. Púšť to je to všetko, čoho my sa bojíme, pred čím my by sme najradšej utiekli, lebo sme slabí. Ale Boh má moc nás tým všetkým previesť. Tak, ako previedol Pána Ježiša. Čítame, že je to Boží duch, ktorý vedie Ježiša na púšť. A Pán Ježiš nekladie odpor, ale prijíma tú cestu, ktorá určite bola náročná, ale on vedel, že tou cestou má ísť, že tam ho jeho otec vedie. Neprotivil sa, ale podal sa jeho vedeniu a vôli. A podstatné je to, že on vie, že na tú púšť nejde sám, ale že je s ním Duch Svätý, ktorý ho vedie a ktorý ho posilňuje. A v jeho sile napokon víťazí nad nepriateľom. Drahí bratia a sestry, keď Pán Ježiš potreboval Ducha Svätého, o čo viac ho potrebujeme my? Poslúchajme ho. Podávajme sa jeho vedeniu. Vnímajme to, čím sa prihovára k nášmu srdcu. Neodbíme ho. Lebo jedine tak máme šancu v tom boji viery obstáť a zvíťaziť. Lebo náš nepriateľ je veľmi rafinovaný. On sa totiž snaží spochybniť a nahlodať už to naše základné poslanie a určenie, ten náš status Božích detí, na ktorom to všetko v našom živote stojí a padá. Všimnime si už tie prvé slova, s ktorými prichádza za Ježišom. Ak si syn Boží, urob to, alebo toto. Ak si. Veď kto vie, možno ani nie si. Ale ak ty teda veríš, že si, tak nech sa Pán Boh o teba postará, keď je tvojim otcom. Nech ti dokáže, že ťa miluje, že naplní tvoje potreby. Ale Pán Ježiš hovorí svoje rozhodné nie. Áno, som Boží syn, ale práve preto chcem plniť vôľu svojho otca a nie svoju. Bratia a sestry, či aj na nás ten zlý neútočí podobným spôsobom? Ty naozaj veríš, že si Božím dieťaťom? Ty? Veď sa na seba pozri. Ty veríš, že teba Boh miluje? Po tom všetkom, čo si urobil, ako si sa zachoval? Ty naozaj veríš, že sa o teba postará? Veď sa pozri, ako žiješ,
ako strádaš, ako trpíš, akou púšťou prechádzaš. Naozaj tomu veríš? Ten zlý chce spochybniť identitu Božích detí. Chce, aby sme Bohu neverili a aby sme zostali sami, pretože vtedy už pre Neho nie sme nebezpeční. Preto aj my, bratia a sestry, tak ako to robil Pán Ježiš, sa musíme učiť rázne odmietať takéto myšlienky, ktoré k nám prichádzajú už či z nášho vlastného vnútra, či od iných ľudí. Učme sa odmietať všetko, čo nám chce spochybniť Božiu lásku, Jeho starostlivosť, Jeho dobrotu. A napokon, keď sa Pán Ježiš na púšti posti 40 dní a 40 nocí, keď stráda, odrieka si, hladuje, trpí kvôli nám, z lásky k Otcovi a z lásky k tebe a ku mne. Keď čítame, že vyhladovel, keď oslabol, vtedy po tých 40 dňoch za ním prišiel diabol. Je zaujímavé, že neprišiel za ním na začiatku tej cesty alebo toho pobytu na púšti, keď ešte mal Pán Ježiš akú takú silu, ani uprostred, ale až na konci, keď už bol na pokraji so svojimi silami. Vtedy prichádza, aby ho pokúšal, aby mu navrhol riešenie lákavejšie, než mu dával Boh. A bratia a sestry, toto ten zlý robí stále. Aj za námi prichádza najčastejšie vtedy, keď sme z rôznych dôvodov oslabení. Lebo vtedy nás najľahšie dostane. Ale Boh o tom vie, keď za nami príde. A keď sme s Bohom, vyhráme. Prehráme iba vtedy, ak chceme byť sami. Ak si myslíme, že to sami zvládneme, že Boha nepotrebujeme. Rada si čítavam publikácie o kresťanskej výchove od autora Jamesa Dobsona. A keď som tak minulý týždeň si jednu zrovna čítala, tak ma zaujal príbeh alebo svedectvo, ktoré on píše zo svojho vlastného života, kde píše o tom, ako tiež sa mu stalo čosi podobné, o čom hovorím, keď práve v tej chvíli takého oslabenia tiež zažil taký útok toho zlého. Píše o tom, ako boli so svojou manželkou pohádaní a ešte boli len nejakú krátku chvíľu spolu a bol strašne vytočený z tej hádky a tak odišiel, sadol si do auta a jazdil ulicami mesta, aby trošku vychladol. A ako tak jazdil, tak zrazu si všimol, že vedľa neho šla autom nejaká mladá, pekná žena, spomalila vedľa neho a začala sa na neho usmievať. Nejaký čas tak vedľa neho šla a on si očividne všimol, že s ním flirtuje. A pokračovalo to tak, že ona potom na neho kývla hlavou a zahla, zabočila do vedľajšej postrannej ulice a ako ho zvála k následovaniu. Lenže on sa nedal a šľapol na plyn a urýchlene sa vrátil domov a zmieril sa so svojou manželkou. A potom tak spätne nad tým premýšľal a uvedomil si práve tú rafinovanosť toho zlého, ktorý sa snažil využiť tu jej jeho chvíľkovú takú slabosť alebo oslabenie. Chcel
využít ten momentální konflikt mezi nimi a skutečně se zachoval ten zlý jako ten revoucí lev, který hledá, koho by zožral, koho by pohltil. A věděl, že v také chvíli je to nejlepší příležitost manželstvu ublížit. A on píše, že i na nás ten zlý nastraží svoju pásť, pravděpodobně tiež v takých chvíľach, keď budeme najviac zraniteľní. Práve vtedy nám ponúkne zvodné zakázané ovocie, keď budeme mať najväčší hlad. A ak budeme dosť pošetili, aby sme po ňom natiahli prsty, tak tie prsty sa nám potom zaboria do hniloby na odvrátenej strane toho ovocia. Hovorí, že tak pôsobí hriech v našich životoch. Sľubuje všetko, ale poskytne iba zhnusenie a bolesť srdca. Bratia a sestry, aj nám sa ten zlý stavia a bude stavať do cesty, tak ako Kristovi. Ale je dôležité vedieť, kto je našim pánom. Koho počúvame a komu sa kláňame. Lebo ak padneme pred Ježišom Kristom, diabol uteká, lebo sa bojí. Bojí sa jeho kríža, lebo na ním zvíťazila Božia láska. Preto ak uprieme svoj pohľad na pána, keď ctíme jeho, keď chválime jeho, keď sa kláňame jemu a ďakujeme mu za to, že nás zachránil, zvíťazíme. Dôležité je, aby sme neostali sami. Aby sme svoj každodenný boj nežili z vlastnej sily, ale s Bohom. Potom sa nemusíme báť. Amen. Pomodlíme sa. Pane Ježišu Kriste, Ty poznáš náš zápas a prosíme ťa preto o odpustenie všetkých chvíľ, keď sme v ňom padli, nechali sa zraniť tým zlým, keď sme neobstáli, lebo sme sa nedívali na Teba. Ďakujeme Ti, že Ty si vybojoval ten duchovný boj až do víťazného konca. Posilni aj nás a veď nás svojim duchom, aby sme aj my bojovali s Tebou a nie sami a aby sme obstáli. Aby sme ťa počúvali, ctili a boli Ti vďační. Aby sme Ti dali prvé miesto vo svojom srdci, lebo si to zaslúžiš. Lebo Ty prvý si miloval nás a dal si svoj život za nás. Ďakujeme Ti z celého srdca. Amen. Môžeme sa posadiť a budeme pokračovať spevom nasledujúcej vyloženej piesne číslo 502.
Bratia a sestry, Pán Ježiš povedal, že nielen chlebom bude človek živý, ale každým slovom, ktoré vychádza z úst Božích. Ako často na to zabúdame. V pote tváre denne usilujeme a namáhame sa o chlieb telesný. Ale čo naša duša? Nezabúdame na svoju dušu. Keď sýtime len telo, duša umiera. Ale keď sýtime aj dušu, telo bude žiť celú večnosť. My sme včera o tom trocha hovorili na mládeži, že napríklad čo je tým prvým, čím sa ráno sýtime, keď otvoríme oči, keď staneme. Či je tým prvým to, že otvoríme chladničku a sýtime telo, alebo otvoríme skriňu a sýtime sa pohľadom na pekné značkové oblečenie, ktoré si oblečieme. Alebo je tým prvým, čím sa sýtime pohľad na Boha, na jeho lásku, na jeho slovo. Tak sme si vraveli aj s mladými, že chceme využiť toto pôstne obdobie k tomu, aby sme sa sýtili nielen telesne, ale v prvom rade, aby sme sýtili našu dušu. Božou prítomnosťou, jeho láskou, slovom. A Večera Pánova dáva má z toho duchovného hľadiska asi tú najvyššiu nutričnú hodnotu. So všetkou pokorou a vďačnosťou príjmime toto pozvanie a prosme o milosť, aby i našim prvoradým pokrmom, tak ako to hovoril Pán Ježiš, bolo činiť vôľu nášho nebeského Otca. Amen. A tak môžeme zostať ešte chvíľku sedieť a skloňme sa v tejto chvíli k ukajúcej modlitbe. Skloňme sa pred našim Pánom a vo svojom vnútri mu vyznávajme svoje hriechy, svoje zanedbania. Panie Ježišu Kriste, prvý človek podľahol pokušeniu, stratil tak ráj, tvoju blízkosť a prepadol sa do smrti a hriechu. Ďakujeme ti, že ty, ako ten nový Adam, si nad pokušiteľom zvíťazil a získal si nám opäť stratený ráj i status Božích detí. Ďakujeme ti, že si vzal naše hriechy na seba a priviedol si nás späť do Otcovho srdca. To nie je málo. Odpusť nám, že nám to niekedy príde ako málo, že si toho dostatočne nevážime a že chceme stále niečo viac, niečo iné, než to, čo nám ty dávaš. Odpusť nám, že tak ľahko sadáme na lep tomu zlému a pochybujeme o tvojej láske a dobrote. Odpusť nám všetko, čo sme ti kedy vyčítali a z čoho sme ťa obviňovali. Odpusť nám, že sme sa vždy nenechali viesť tvojim duchom, že sme svoje boje bojovali sami a tak sme padali a prehrávali a ešte sme z toho obviňovali teba. Pane, odpusť nám to a zmiluj sa nad nami hriešnými a nevďačnými. Odpusť nám, že tak málo rozlišujeme
čomu načúvame, že tak málo púšťame do svojho srdca Tvoje slova a Tvoje veci, tak málo sa sýtime Tebou. Potom sme otupeli a stávame sa spolu s našim jazykom nástrojom zlého. Duchu Svätý, naplň naše srdcia opravdovým pokáním, ľútosťou, dôverou v Boha a láskou k Bohu i k našim blížnym. Pane Ježišu Kriste, pre Tvoju obeť na kríži ťa prosíme, buď milosrdný nám hriešným. Amen. Postaňme v tejto chvíli a vyznajme ešte svoje hriechy i svoju vieru v Boha, a to odpovedajúc na následujúce otázky. A tak sa vás pýtam, vyznávaš, že si hriešný človek a že nie si pred Božou tvárou o nič lepší než druhí ľudia? Priznávaš, že spolu s nimi nesieš vinu za biedu sveta? A k tomu tak je, odpovedz, vyznávam. A ja vyznávam. A pýtam sa, či veríš, že Ježiš Kristus, Syn Boží, viedol svoj zápas s mocnosťami zla a položil svoj život v obeť i pre teba. A k tomu tak je, odpovedz, verím. A ja tomu verím. A pýtam sa, či odpúšťaš všetkým, ktorí sa proti tebe previnili. Ak si ochotný odpustiť, odpovedz, odpúštim. A ja odpúšťam. A tak vám, ktorí ľutujete svojich hriechov a dôverujete v Pána Ježiša Krista, Božieho Syna, zvestujem Božiu milosť a odpustenie hriechov mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. A tak, bratia a sestry, na znamenie tohoto Božieho odpustenia, bratstva a jednoty Kristovho ľudu, podajme si v tejto chvíli ruky so svojimi susedmi a poprajme jedný druhým, vyprosme Boží pokoj. Bratia a sestry, chceme sa touto sviatosťou posilniť vo viere. Činíme tak v jednote Kristovej cirkvi a v spoločenstve so všetkými kresťanmi, a to všetkých generácií a národov, s ktorými spoločne vyznávame svoju vieru slovami apoštolského vierovyznania takto. Verím v Boha Otce Všemohúcího, Stvořitele nebe i zemne, i v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jenž se počal z Ducha Svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponským Pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben, sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí na pravici Boha Otce Všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, svatých obcování, hříchu odpuštění, těla z mrtvých zkříšení a život věčný. Amen. V pravde je dôstojné a spravodlivé, dobré a spasiteľné, Svätý Otče, Všemohúci, Večný Bože, aby sme Ti vždy a všade vzdávali vďaky skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo skrze Neho nám dávaš čas spásy a očisťuješ naše srdce, keď nás hriech zavádza na cestie, Ty nás vždy znova k sebe obraciaš, aby sme sa neuzatvárali v svojom sebectve, ale otvárali sa Tebe, Bože,
pretože iba v tebe je naša budúcnosť. A preto ťa chválime a spolu s nebeskými zástupmi voláme: Svätý, svätý, svätý Pán Boh zástupov, plné sú nebesia i zem tvojej slávy, hosanna na výsostiach. Požehnaný si všemohúci Bože, pre obeť, ktorú Ježiš Kristus, tvoj Syn, priniesol na kríži, ako plné a dostačujúce zadozučinenie za hriechy sveta. On tiež ustanovil túto večnú pamiatku svojej smrti a prikázal nám, aby sme ju slávili, kým nepríde. Tak Pán Ježiš v noci, kedy bol zradený, vzal chlieb, dobrorečil, lámal a podával svojim učeníkom so slovami: Vezmite, jedzte, toto je moje telo, to činte na moju pamiatku. Taktiež, keď bolo po večeri, vzal Pán Ježiš i kalich hovoriac: Píte z toho kalicha všetci. Toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za vás na odpustenie hriechov. To činte, koľkokrát budete piť na moju pamiatku. A tak, Pane, tvoju smrť zvestujeme, tvoje vzkriesenie vyznávame a na tvoj príchod čakáme. Amen. A tak pristúpme v tejto chvíli vo viere, s vďačnosťou a s láskou ku stolu Pánovmu. Nech sa páči, všetci spoločne do jedného kruhu a príjmime dary Svätého stola, jeho telo a krv, ktorú za nás vydal a prelial. Pán Ježiš povedal: Ja som chlieb života. Kto prichádza ku mne, nebude nikdy hladovať. Baránku Boží, ktorý znímaš hriech sveta, zmiluj sa nad nami a daruj nám svoj pokoj. Amen. Pán Ježiš tiež povedal: Kto verí vo mňa, nebude nikdy žízniť. Všetko, čo mi dáva Otec, príde ku mne a toho, kto príde ku mne, nevyženiem von. Dúfajte, synovia Boží a céry Božie, v Kristových ranách ste našli odpustenie hriechov. Krvou Božieho baránka, Ježiša Krista, ste uzdravení. A tak o nič sa nestarajte, ale vo všetkom nech sa oznamujú vaše žiadosti Bohu. A pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum ľudský, ten bude strážiť a uchovávať vaše srdcia i mysle v Kristu Ježišovi, v našom Pánovi. Amen. Bože, Ty nás sytíš sviatostným chlebom a svojou krvou a živíš tak našu vieru. Upevňuješ našu nádej a posilňuješ lásku. Daj,
Nech stále lačníme po tomto živom a pravom chlebe a nech žijeme každým slovom, ktoré vychádza z Tvojich úst. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Môžeme sa posadiť a spievajme piatú sloku z piesne číslo 326. Sestry a bratři, vyslechněte zborové oznámení. Dnes po bohoslužbách bude pravidelná schůze staršostva. Program na příští týden je následující. V pondělí a ve čtvrtek bude náboženství v základní škole. V úterý v 17 hodin bude biblická hodina a v 19 hodin bude zkouška zborového zpěvu. V sobotu v 17 hodin se uskuteční setkání konfirmantů a od 18.30 setkání mládeže na faře. Příští druhou postní neděli budou bohoslužby 10 hodin v sále. Nedělní škola se bude konat na faře. Po bohoslužbách se bude v našem sboru udělovat svátost svatého křtu Lucii Kovářové a malému Ondřejovi, synovi Lucie a Milana Bořuty. Mysleme ve svých modlitbách na rodiče a na jejich děťátko. To je vše, co bylo k ohlášení. Drahí bratia a sestry, na začátku postného obdobia vás chcem ujistit o svojich modlitbách za nás, za všetkých a prosím tiež o tie vaše modlitby. Aby nám Boh dal túžbu do našich srdc, naozaj sa tak priblížiť v tomto čase postu, viac k nemu i k druhým ľuďom. A aby nám nikdy nechýbala tá jeho prítomnosť, skrze ktorú máme šancu zvládnuť všetko v živote. A keď sa aj stane, že sme z ľudskej slabosti slabí a padneme, nech nám nikdy nechýba sila k pokániu a k dôvere v Božie milosrdenstvo. Toto vám z celého srdca prajem a vyprosujem každému z nás, celému zboru i našim rodinám požehnaný čas postu. A tak poďme v tejto chvíli a povstaňme ešte k primluvným modlitbám. Pane, v tomto čase obrátenia a zmierenia
Prosíme za lepší život všetkých ľudí a za spásu celého sveta. Prosíme za všetkých kresťanov. Očisti, Pane, zjednoť a obnov celú svoju cirkev. Prosíme ťa za tých, ktorí sa pripravujú ku svätému krstu. Daj im svojho ducha, aby spolu s cirkvou zvestovali tvoju chválu. Prosíme ťa za rodičov a učiteľov, politikov a ekonómov, za novinárov a za všetkých, ktorí majú spoločenskú zodpovednosť. Naplň ich srdce pokojom. Prosíme ťa za ľudí, na ktorých dopadá nespravodlivosť a bieda tohoto sveta. Zmiluj sa nad nimi. Prosíme ťa za tých, ktorí sú utláčaní neodpustenou vinou. Zmiluj sa nad nimi pre svoje veľké milosrdenstvo. Prosíme ťa za nemocných, opustených, za všetkých trpiacich. Zmiluj sa nad nimi a vyslobod ich. Prosíme ťa za všetkých, kto chce zmeniť svoj život. Zmiluj sa a daj svoju silu. Prosíme za tých, ktorí bojujú so zlom a pokušením. Zmiluj sa nad nimi a chráň ich. A prosíme, Pane, sami za seba navzájom. Neopúšťaj nás a veď nás k sebe. Bože, zhliadni k nám, vyslíš nás a zmiluj sa nad nami, lebo Ty si naše útočište a sila v tomto živote i na veky. A vyslíš nás, keď ešte spoločne k Tebe voláme. Otče náš, ktorý si v nebesích, posvieť sa jméno Tvé, přiď království Tvé, buď vôle Tvá, ako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpouštíme našim viníkom. A neuvoď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je z království i moc i sláva na věky. Amen. A ešte na záver príjmime Božie slovo do nášho života a vo viere si vyprosme Božie požehnanie. Hospodin hovorí skrze ústa proroka Izaiáša v tejto chvíli každému z nás tieto slova. Neboj sa, lebo ja som s tebou. Neobzeraj sa v strachu, lebo ja som tvoj Boh. Posilním ťa, aj ti pomôžem a podopriem ťa pravicou svojej spravodlivosti. Ja, Hospodin tvoj Boh, som ťa pojal za ruku a hovorím ti, neboj sa, ja ti pomôžem. A tak nech vás i vaše rodiny žehná a vašim životom sprevádza všemohúci a milosrdný Boh Otec, Syn i Duch Svätý. Nech vás chráni od všetkého zlého a nech vás vedie do života večného. Amen. A spievajme na záver poslednú vyloženú pieseň 510. Môžeme sa posadiť a pri poslednej sloke povstaneme.